Pekný deň, tak vážený, netrvalo dlho a je tu hneď prvý Matovičov biznis. Volá sa testovanie koronavírusu pre pendlerov. Áno, my pendleri, čo bývame v Rajke, pozrite sa, aká je tu hustá premávka, ako sa tu hemží ľuďmi, ako tu prichádzame automaticky do kontaktu s vírusom takmer denne a kvôli tomuto treba nás pendlerov z Maďarska a z Rakúska samozrejme testovať, ale pozor, nie zadarmo. Lekárov nevedia testovať, na to nemajú kapacitu. Ľudí v prvom kontakte, ktorí sú predávači, ľudia, ktorí sú najviac ohrození, tých netestujeme. Musíme otestovať pendlerov. Viete prečo? Aby niekto zarobil. Áno, keď si prerátate ľudí žijúcich v zahraničí, to je z Maďarsku v Rakúsku, tak sa jedná cirka o 30 000 ľudí. 30 000 ľudí krát 70 eur mesačne je, prosím pekne, 2,1 milióna eur mesačne v krízovom stave. Na posratom koronavíruse chce Matovič zarobiť 2 milióny eur. Na posratom koronavíruse. Tuto máš ty oni. Tuto máš. Takto chceš na nás zarábať, že? Viete, čo to znamená pre štvorčlennú rodinu? Viete, čo to znamená pre štvorčlennú rodinu? Prebačte, ja to nedám. Ja to neviem ani povedať to. To je 280 eur mesačne. Áno, ale môžeme sa baviť aj normálne. Toto chcete urobiť. Áno, chcete testovať. Chcete testovať. Test bude platný 30 dní. Na aký kokot bude platný 30 dní? Za 30 dní sa môže každý pendler 10 krát alebo 20 krát nakaziť. Ale nie, vy idete testovať pendlerov. Vy serete na lekárov, vy serete na one. Môžete už konečne nakopnúť ekonomiku? Môžete už urobiť inú tlačovku ako takú posratú, že dneska vám povieme, že v pondelok vám povieme, že čo bude? Viete už konečne niečo riešiť? Alebo znova je to celé len o tom, že si naháňame posratý biznis pre našich kamarátov. A je to do piče úplne jedno, že kto je pri vláde, hej? Toto si chcel, Matovič, toto je to tvoje vysnené Slovensko? Toto je tá porazená mafia? Ďakujem, gratulujem, čaute.